5. augusta sa začala jarná časť 6. 3B ligy oblastného futbalového zväzu Prešov. Gólov padlo neúrekom až 45, čo je skoro 6,5 gólu na zápas. V Uzovskom Šalgove prehrali Šarišské Dravce 8-1. Hostia sa tešili zo svojho jediného gólu v 3. minúte stretnutia po zakončení Dušana Hurajta. Domáci ešte do prestávky svojmu súperovi nasúkali 4 góly. V 6. minúte Michal Želinský, v 33. minúte Matúš Kovaľ, v 38. minúte Matúš Pagáč, v 45. minúte Lukáš Štofaník. V druhom polčase sa Uzovský Šalgov radoval zo 4 gólov sieti Šarišských Draviec. V 51. minúte na 5-1 zvýšil Matej Semaník a v 66. minúte svoj druhý gól v stretnutí zaznamenal Matúš Pagáč. Hetrikom sa zas mohol po prvom kole pochváliť Michal Želinský, ktorý po góle z prvého polčasu pridal aj 2 góly v druhom. V 72. a 82. minúte zápasu. Vysokú prehru doma zaznamenala Vyšná Šebastová. Do polčasu však to až tak zle na výsledkovej tabuli nevyzeralo. Domáci v 15. minúte otvorili stav stretnutia zásluhou Lukáša Renčka. O 4 minúty vyrovnal Tomáš Lopáček, ktorý v tomto stretnutí vsietil 4 góly. Vyšná Šebastová ešte raz vyhrávala v stretnutí znovu po góle Lukáša Renčka. Na 2-2 zariadil z pokutového kopu Igor Sivák a na 2-3 otočil Tomáš Holinga. Pred odchodom na polčasovú prestávku vyrovnal na 3-3 Pavol Šmalec. V druhom polčase sa to už na domácich zosypalo. 5 gólových sietí padlo takto. V 56. minúte Tomáš Lopáček, v 58. minúte Michal Antony, v 74. minúte završil hat-trick Tomáš Lopáček, v 80. minúte na 3-7 zvýšil Jozef Lukošík, záverečnú bodku a zároveň svoj 4. gól v stretnutí zabezpečil v 85. minúte Tomáš Lopáček. Gregorovce vyhrali nad Rožkovanmi 5-1. Pečovská Nová Ves vyhrala nad Nemcovcami 4-1. Vedenie v zápase domácim v prvom polčase dvakrát zabezpečil Adam Stracenský. Po prvýkrát v 9. minúte zápasu. V 17. minúte vyrovnával Lukáš Mitaľ. Druhýkrát spomenutý hráč v 23. minúte priklonil misky váh znovu na stranu Pečovskej Novej Vsi. V 37. minúte zaznamenal gól Norbert Dujava. Záverečnou gólovou bodkou bol pokutový kop v 90. minúte, ktorý premenil Norbert Dujava. Chmiňany zvíťazili nad Dubovicou 4-1. Dubovica strelila svoj jediný gól v úvode stretnutia. Autorom gólovej strely bol v 5. minúte Gabriel Ondko. O 14 minút vyrovnal Martin Ferko. Domáci otočili stav stretnutia v 35. minúte zásluhou Romana Tobiáša. V druhom polčase Chmiňany pridali ešte 2 góly.
V 60. minúte Maroš Kaleja a 7 minút pred koncom stretnutia Roman Tobiáš. Hermanovce v stretnutí proti Malému Šarišu remizovali 3-3, no športovo-technická komisia kontumuje stretnutie výsledkom 3-0 v prospech domácich pre neoprávnený štart hráča Lukáša Poláčka. Góly si však pozrieť môžeme. Prvé strieľali domáci. Najprv Dávid Onofrej, potom Dominik Jakubek a tretí Jozef Pokuta. Za hosti si pozrime gól, z ktorého mali najväčšiu radosť, a to gól na 3-3. Padol po dlhom nákope a loptu do siete dopravil Dominik Dudáš. No to sa však kvôli kontumácii už do výsledkov nezarátava. Aj v poslednom našom stretnutí prišlo ku kontumácii v prospech domácich pre neoprávnený štart hráča Damiana Barana. Góly, tak ako v predchádzajúcom zápase, si však ukážeme. Za hostí na 0-1 dal gól Ľubomír Čuha a za domácich z pokutového kopu Maroš Bujňák. Tak ako v predchádzajúcom stretnutí však platí kontumačný výsledok 3-0. Na záver pohľad do tabuľky.